10 miliónov eur tržieb. Niečo cez 20 miliónov eur. Čaute, vítam vás pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame na viedenskom letisku a pôjdeme do Düsseldorfu na shopping. Dnes završíme naše vyše ročné snahy o to kúpiť nemeckú výrobnú firmu. Čiže ja sa práve presúvam z Viedne do Düsseldorfu. O pár hodín na to budeme podpisovať zmluvy, kde preberieme nemeckú výrobnú firmu. A je tu so mnou aj môj tím, ktorý už ostane v Düsseldorfe na pár dní a začne proces preberania tejto firmy. No a dnešný deň je taká už čerešnička završenia vyše ročného procesu. No a od dnešného dňa pribudne Jimbeamu nejakých 70 düsseldorfských kolegov, no a niečo okolo 10 miliónov eur tržieb našim nemeckým tržbám. A málo kedy sa stane, že 27-ročný typek z Michaloviec je šéf 85-ročného Nemca. 26. Dneska večer ideme si skúsiť šťastie. A to ste boli v Michalovciach, že? Toto je v Michove. Poďte na Michove, ale vyzerá to jak v Michalovciach, ne? Vyzerá to jak v Michalovciach. Typická michalovská fotka. Lebo v Michalovciach máme len výherné automaty. Matej je náš šéf výroby. No a bude tam taká celkom zaujímavá situácia, pretože Matej má vyše 26,5 roka a bude šéfovať typkovi, ktorý má 84 rokov. No, zahráme sa spolu. Ešte taký drobný disclaimer k tej fotke s naším CFO, ako hráme automaty, tak nie je to AI, je to ozajstná fotka, ale taký kontext je, že my sme išli v Mníchove do takej low-costovej reštaurácie a tam boli rovno pri stoloch na jedlo aj automaty a my sme si len sadli za nich a sa odfotili, čiže vôbec sme nehrali. A taktiež ja som v živote nehral automaty a z môjho detstva mám takú skúsenosť, že moji rovesníci, ktorí ako 15-roční vyhrali peniaze v automatoch, tak potom to s nimi už celý život išlo dole vodou a naozaj dosť veľa peniazí investovali do automatov, čiže ja som v mojom okolí mal odstrašujúce príklady toho, že čo sa môže stať, ak niekto vyhrá v automatoch a jednoznačne neodporúčam nikomu hrať automaty, nie je to žiadna zábava, je to peklíčko a veľa ľuďom to zásadne zhoršuje kvalitu života. Tak my sme práve pristali v Düsseldorfe, no ja sa na to, že extrémne teším, pretože zakončíme vyše rok snaženia o tento cieľ. Náš kolega Miloš, ktorý vedie FP&A a controlling, tak on bol primárny owner tohto projektu. Súvisí to aj s tým, že on predtým pracoval roky na pozícii finance manažera vo firme, ktorá nakupovala iné firmy pre taký medzinárodný korporát, tým pádom je veľmi zbehlý v tejto oblasti. No a tento Miloš vybral 300 cieľov, čo by sme mohli kúpiť. My sme následne z toho po určitých kritériách vybrali približne 100 firiem, s ktorými sme rozbehli komunikáciu, že ich chceme kúpiť. S 20 sme sa stretli osobne, no a 4 sme mali v pozícii, že už v stave ponuky term sheetu, čiže nejakých hlavných zmluvných obrysov. Toto bol pre nás akoby najvýhodnejší cieľ na akvizíciu. Súvisí to aj s tým, že je to náš súčasný dodávateľ, čiže táto firma už teraz vyrába pre nás produkty pár rokov, tým pádom máme skúsenosti s kooperáciou s nimi, poznali sme sa s nimi aj predtým, no a zároveň majú strašne dobrú polohu. My sme síce teraz na Düsseldorfskom letisku, ale tá firma nie je samozrejme v meste, tie sklady sú na okraji mesta a je to veľmi blízko hranice s Holandskom, no a to je pre nás logisticky veľmi výhodné, hlavne kvôli tomu, že my plánujeme v budúcnosti tu stavať veľké logistické centrum, ktorým budeme obsluhovať Benelux krajiny ako Holandsko, Belgicko, Luxembursko. My sme na ceste do výroby, ktorú by sme mali o pár minút oficiálne aj vlastniť.
No a paralelne v tomto čase v Hamburgu naši právnici, ktorí sú splnomocnení, aj právnici kupovanej firmy, ktorí sú splnomocnení, by mali podpisovať tie zmluvy. Čiže teraz, čo idem do tej výroby, tak to bude skôr taký statement, že to ideme kúpiť a idem tam ako mať prejavku zamestnancom, pokecať s nejakými zamestnancami, mať takú session s otázkami a odpovediami a je to skôr preto, aby sme všetkých zamestnancov ukľudnili, že sa nemusia ničoho báť, ale reálne to prebieha v Hamburgu a inými osobami, tými, čo sú splnomocnené, čiže nie mnou, čo som oficiálny štatutár firmy. Ste chlapci pripravení, hej? Máte teleskopické obložky, boxery. Sa ideme pozrieť do výroby a už ideme po pracovnej dobe, čiže už tu nie sú ľudia, ale aj tak treba dodržiavať štandardy a tým je, že sme oblečení, tu si na tomto špeciálnom nerezovom umývadle umieme ruky a potom ešte je tu taký stroj na umytie si špeciálnych botičiek do výroby, čiže aj mimo pracovnej doby, aj noví majiteľia musia dodržiavať všetky predpisy. Here is how many? 12 production lines? In that one it's 8 and on the other side the snacks as well, or 9, yeah. 9 production lines, yeah. Right? Maybe we can switch Jimin products not to cartons but to KLT bins if it's possible, right? Yes. Ja. Tak aktuálne sme v jednej z hál novej výroby, ktoré sme kúpili. No a tu v tejto hale je 8 výrobných liniek na úplne rôznorodé produkty. Čo je taká jedna z hlavných hodnôt, prečo sme kúpili túto firmu, tak je to certifikácia. Táto výroba má biocertifikáciu, má taktiež certifikáciu IFS, International Food Standards, a to je taký, že vyšší level certifikácie. Na základe tejto certifikácie tieto výrobné haly môžu robiť produkty pre napríklad veľké reťazce. Nemôžeme menovať, že pre koho táto firma vyrába produkty, ale sú to najväčšie obchodné reťazce v Európe a taktiež aj naši najväčší konkurenti Sports Nutrition, ale štandardom je, že keď sa robí takáto zákazka pre takúto firmu, tak je tam podpísaná NDAčka a tým pádom sa nemôže hovoriť, že akej firmy sú tu vyrábané produkty. Jeden z dôvodov, prečo sme išli do toho, že nevybudovať na zelenej lúke takúto výrobu, ale kúpiť už hotovú, tak je to, že my máme skúsenosť s vybudovaním takejto výroby na zelenej lúke na Slovensku a nám trvali certifikácie a všetky papiere okolo toho vyše 2 rokov. Vyše 2 rokov sme museli platiť ľudí, platiť nájmy za takéto drahé haly. No a to je, že extrémne drahé. Čiže a tu očakávame, že v Nemecku je ešte prísnejšia legislatíva, ešte prísnejšie regulácie, že by nám to mohlo trvať aj viac. Čiže takto sme v podstate v priebehu jedného dňa získali výrobné kapacity a know-how, ako to robiť a už získané práve tieto zložité certifikácie, ktoré sa veľakrát robia roky. Čiže tu môžeme vidieť 8 výrobných liniek, tu sa napríklad aj pečie granola. Táto výroba je viac zameraná na také potravinárske produkty, čiže sú tu liofilizované jahody sa tu robia, všetko možné, ale robia sa tu aj prášky, kapsule, tabletky a presne v tejto výrobe sa robia aj Jimin produkty. My s touto firmou spolupracujeme roky, čiže tam na jednej výrobnej linke bola už Jimin chlorela, čiže my ju tu robíme niekoľko rokov a v podstate teraz sme len prebrali výrobu, ktorá nám ju robila roky a ideme to tu zintenzívniť, naposielať tu viacej objednávok Jim Beamu, aby sme si robili viac v vlastnom rozsahu. My v zmluve o kúpe tejto firmy máme nejaké veci, ktoré nemôžeme hovoriť, čiže nemôžem povedať, za koľko peňazí sme kúpili túto firmu, koľko sme vyplatili majiteľom, ale čo môžem povedať je, že táto firma dosahuje tržby niekde na úrovni 10 miliónov eur, ale vyrobia sa tu produkty vo výrobnej cene niečo cez 20 miliónov eur kvôli tomu, že niektoré výroby, ako napríklad my Jim Beam, sem dodávame ingrediencie a čaržuje sa len za prácu, že tejto firme platíme len za výkon, že spracujú tieto ingrediencie na hotové produkty.
thought that I'd get my next blessing from some lines. I turned this rap shit into my profession and defied all they projections. No ceiling on what's manifesting in my mind, cause I get stronger when the pressure build. More hunger, what's next to kill. Grind with the time I had to get paid over time. This so refined, just peep the detail. And it's all for retail. Toto je taká bežná plnička, čiže v takýchto veľkých vreciach, v ktorých je uložená častokrát viac ako tona nejakej hotovej ingrediencie, už namixované, tak sa to padá dole a tu dole sa to plní tu konkrétne do dojpekov. Čo je celkom zaujímavé je, že tým, že táto firma podlieha naozaj veľa reguláciám, tak musí mať upozornenia napísané vo všetkých jazykoch národností, ktoré tu pracujú. Čiže je tu 9 jazykoch upozornenie. Čiže pracujú tu aj nejakí Poliaci, Ukrajinci, Arabi, čiže je to tu naozaj multikulty práve v tejto výrobnej časti, nie v ofisovej. No a tu je takýto tanier, kde už chodia hotové produkty namiešané a potom dopravník to ešte vie baliť potom na kartóny. No ja som hovoril, že je tu 12 výrobných liniek, ale nie je to úplne pravda. Tak akoby v tejto časti je 9 výrobných liniek na 9 typov rôznych produktov. Po vedľajšej hale sú zase výrobné linky, ktoré riešia proteínové tyčinky a proteínové snacky. A tam sú také modulárne linky, že sa z jednotlivých častí to dá skladať a niekedy sa robí celá tyčinka, niekedy sa robia len nejaké proteínové guľky alebo také rôzne pečené snacky. Prípadne tu v tejto časti sú napríklad dve ďalšie linky na balenie maličkých samplov alebo rôzne linky na mixovanie práškov a nejaké také čiastkové úkony. Čiže je to také náročné povedať, že koľko explicitne je tu liniek, lebo modulárne sa z nich dá vyskladať, že naozaj že veľa liniek, ale tak zjednodušene by som to interpretoval, že je tu 12 výrobných liniek. To je miestnosť na umývanie mixerov a rôzneho príslušenstva na prácu vo výrobe. No a je to tu také celkom zaujímavé prostredie, že haly a veľké množstvo takých špecifických miestností na takéto rôznorodé účely. Čo je možno zaujímavé je, že táto nemecká výroba, takmer všetok hardware, čo tu vidíte, tak nakupuje z Nemecka, Švajčiarska a Talianska. Je to dosť odlišný prístup k tomu, že my ako GM častokrát nakupujeme výrobné linky v Číne. Je to dosť odlišný approach, lebo my robíme častokrát také, že ťažko upraviteľné linky, ale s obrovskou kapacitou a oni zase robia viacej také modulárne linky, ale zároveň s menšou kapacitou. Tu môžete vidieť jednu z výrobných liniek na proteínové tyčinky. Čo je zaujímavé je, že sme práve mimo prevádzky, ale tu je stroj na robenie čokoládového coatingu, čiže v podstate ako tam sa začne z masy formovať tyčinka a ona ide po dopravníku až sem. A tento tu stroj na čokoládu, horúcu čokoládu, ktorú obalí zo všetkých strán, tak musí byť stále zapnutý kvôli tomu, že on sa veľmi ťažko čistí a potom zase spojazňuje. Čiže medzi shiftmi, medzi zmenami je stále pustený. No a tiež zaujímavosťou je, že toto je jedna z mála liniek na proteínové tyčinky v Európe, ktorá má biocertifikáciu. Čiže táto hala, táto konkrétne časť má biocertifikáciu a tým pádom na tejto linke môžeme robiť proteínové tyčinky s biolabelom, čo je z môjho pohľadu Made in Germany, Bio, IFS, že naozaj že vysoký štandard potravinárstva a jedna, by som povedal, že z najkvalitnejších výrob v Európe. Tak my sme si prešli výrobné linky, no a my sme museli náschval skrývať to, aké produkty sa tu vyrábajú, pretože firma má podpísané NDAčky a nesmie prezradiť, že v tejto výrobe, aké konkrétne značky si dávajú vyrábať produkty. No ale za mňa, na čo som naozaj pyšný je, že GM produkty sa už roky vyrábajú vo výrobách, kde sa vyrábajú aj produkty, ktoré sú dvakrát drahšie, oveľa drahšie postavený cenový positioning a ľudia sú iracionálni, čiže oni si tam vymýšľajú nejaké výhody za týmito dvakrát drahšími produktmi a veľa ľudí si snaží odôvodniť vysokú cenu nejakými extra zázračnými schopnosťami tých produktov. No a čo je za mňa zaujímavé je, že dnes dokonca my vlastníme výrobné linky k našim akoby hlavným najväčším konkurentom v Európe. Veľké nemecké značky, ktoré majú častokrát postavený cenový positioning, že sú dvakrát drahšie než my a na operáciách sú o mnoho menej efektívne, tým pádom nemôžu si s nami konkurovať a dnes už vlastníme aj výrobné linky, kde sa vyrábajú ich produkty. Práve
sme našli hotové produkty jedného klienta Jim Beam a toto je produkt Psyllium, ktorý sa čoskoro posiela do Jim Beam skladov. No a my sme prikúpili do našej firmy 3. výrobnú kapacitu. V súčasnosti máme už na 3 adresách výrobnej kapacity. Taká naša prvá je v Košiciach na letisku. Tam máme približne 3000 m2 v jednej obrovskej hale. Tá je aktuálne zameraná na tabletky kapsule a softgels kapsule. Taká naša druhá, ktorá tiež sme postavili na Zelenej lúke, to je v Košiciach na Rastisovej ulici, tam sa robia naše práškové produkty do jars, do dojpekov. No a tam máme naozaj veľkú kapacitu, niečo cez 12 000 m2 a táto tu v Nemecku, pri Düsseldorfe, dosť blízko holandských hraníc, tak táto má okolo 5000 m2. Je to v takých dvoch halách, v takej priemyselnej časti. No a tu je naozaj široká škála produktov, čiže sú tu rôzne proteínové tyčinky, rôzne snacky, samozrejme aj tabletky, kapsule, prášky a taktiež sa tu robia sú tu špeciálne pece na pečenie granoly alebo na rôzne také špecifické proteínové snacky výrobné linky, čiže pravdepodobne v najbližších mesiacoch budeme rozširovať sortiment presne týmto smerom, aby sme využili tieto výrobné linky na maximum. Bol vlog, ako sme kúpili nemeckú firmu, nejakých 5000 m2 výrobných hál, ktoré tu môžete okolo mňa vidieť. Toto je len začiatok, čiže my sme nedávno na diaľku cez splnomocnenia podpísali zmluvu o kúpe tejto firmy. No a teraz začína tá ťažká časť a to je prebrať celú tú firmu, nastaviť tu naše procesy. No a tým pádom ja som tu zobral zo sebou aj kolegov, ktorých tu nechávam a rovno som im prerozdelil zodpovednosti, že kto začne si zodpovednosť, čo budeme centralizovať a takým našim cieľom po tejto akvizícii bude stále vyťažovať tie výrobné linky, aby neustále išli, čiže budeme tu rýchlo posielať Jimim produkty viac a viac, aby sme dokázali využiť tieto výrobné kapacity na maximum a tým pádom udržali profitabilitu tejto firmy. No a taktiež niektoré časti budeme centralizovať, robiť efektívnejšie. Myslím si, že naše procesy sú to, čo nás odlišuje od ostatných firiem v našej kategórii, prečo overperformujeme trh a lepšie sa nám darí v horizonte rokov. Čiže my tu budeme nasadzovať naše systémy, ako fungovať efektívne. No a toto práve teraz začína. Čiže ja som tu hneď mal online hovory a taktiež som tu zobral kolegov, kde sme si rozdelili zodpovednosti za jednotlivé časti tejto firmy a v priebehu takého si myslím, že pol roka to tu všetko dáme do nášho systému a verím tomu, že významne posunieme efektivitu tejto firmy. No ak sa vám toto video páčilo, tak budem rád, ak na neho dáte like, prípadne ho budete zdieľať s ľuďmi, ktorých by mohol zaujímať. No a napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte. Dáva to zmysel takto kupovať firmy v západnej Európe pre Jim Beam? Je to dosť nezvyčajný ťah kvôli tomu, že skôr západoeurópske firmy kupujú slovenské firmy, nie slovenské firmy kupujú nemecké výrobné podniky. No a napíšte mi váš názor, zaujíma ma to. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Majte sa.